Napriek tomu, že aj tento rok je poznačený koronavírusom, svet a život okolo nás sa nezastavil a pozornosť je potrebné venovať aj iným ochoreniam, lebo tie si napriek pandémii prestávku nevybrali. Medzi ne patria onkologické ochorenia, ktoré sú podľa štatistík druhou najčastejšou príčinou úmrtí na Slovensku. A práve pomoci, prevencii a zvýšeniu povedomia o rakovine je venovaná verejnoprospešná zbierka Deň narcisov. Tá sa aj tento rok bude v dôsledku situácie konať v špeciálnom režime. Žiaľ, aj tento rok poznačila pandémia, takže nestretneme dobrovoľníkov ako tradične sme boli zvyknutí v uliciach, ale pevne verím, že na budúci rok teda ich už budeme môcť stretnúť. Deň narcisov tento rok sa bude konať v dňoch od 10. do 12. júna. Exkluzívne len v obchodoch Tesco si ľudia budú môcť pripnúť narcis a prispieť do pokladničky alebo pri pokladni formou kupónu. Sme veľmi radi, že nám takto podali pomocnú ruku aj niesú časť finančných nákladov, pretože tento rok je 25. krát, čo sa koná Deň narcisov a vlastne aj Tesco je tu 25 rokov na Slovensku, takže sme spojili takto dve veci do jedného, dúfam, že veľmi pekného momentu. Vieme, že už aj minulý rok sa konal takýto špecifický Deň narcisov a taktiež to prebiehalo v obchodnom centre. Ako sa to vtedy ujalo? Alebo teda respektíve boli ľudia ochotní pomôcť? Samozrejme, pandémia poznačila nás všetkých. Takisto výnos tej zbierky bol o 75% nižší. Ale je to pochopiteľné, pretože doba sa zmenila, všetko zastalo, ale rakovina tá nemá pauzu. Musíme pomáhať ľuďom, chorým na onkologické ochorenie a pevne veríme, že nám budú pomáhať ľudia tým, že prispejú na ten Deň narcisov. Okrem možnosti prispenia priamo v nákupnom centre, Liga proti rakovine dá o sebe vedieť aj iným spôsobom. Od 7. júna si 300 000 náhodne vybraných slovenských domácností nájde v schránke obálku s narcisom a informáciami o možnostiach prispenia a pomoci tým, ktorí to potrebujú. Tieto obálky tu v centre pomoci pomáhali pripravovať, dávať dokopy tučianske venuše, ktoré sa podujali aj tuto v Martine, rozniesť vo svojom blízkom okolí tieto obálky do schránok, aby čo najviac ľudí tú možnosť malo a získalo ten narcis. Vyzbierané finančné prostriedky využíva Liga proti rakovine každoročne výhradne na overené a osvedčené projekty, ako je napríklad onkoporadňa, v rámci ktorej nepretržíte 7 dní v týždni aj počas sviatkov sú k dispozícii lekári, výživoví poradcovia či sociálnoprávni pracovníci. Ďalej je to sieť psychológov, onkopsychológov, je ich 18 naprieč celým Slovenskom, ktorí pomáhajú nielen onkologickým pacientom, ale aj im príbuzným. Ďalej sú to jednorazový finančný prostriedok v hmotnej núdzi, relaxačné týždňovky, rodinné týždňovky, ale aj náhradné ubytovanie pre rodičov detí, ktoré sú choré na rakovinu. Z projektov je dosť, takže pevne veríme, že budeme aj naďalej môcť pomáhať ľuďom a za to všetkým veľmi pekne ďakujeme.